ktorý by chcel povedať pár slov. Jakub? Vítaj na javisku. Dobrý večer. Vážené dámy, vážení páni, ale hlavne ctení divadelníci z Ochotníckeho divadla Šáchod a organizačný tím tohto 7. nádherného divadelného festivalu Traktér. Dovolte mi v mene kultúrnej komisie a poslancov poďakovať vám za toto podujatie, za tento festival, ktorý s láskou robíte pre divákov a pre všetkých občanov, nielen z obce Zohor, ale zo širokého okolia. Ja si myslím, že tá myšlienka, ktorá kedysi vznikla, že aby Zohorane nechodili za kultúru do miesta, sa podarila. Dneska nechodia Zohorane za kultúru do miesta, ale tí miešťané k nám do Zohoru. To je to najkrajšie na tom všetkom, že si to nám páči, to nás teší. Príjmite teda od nás takú malú pozornosť a pevne veríme, že v tejto vašej snahe budete pokračovať aj naďalej a šíriť takto kultúru v našej obci. Ja by som chcel poďakovať aj vďaka divákom, že prijali naše pozvanie na tento festival. Vždy sa snažíme niečo pre vás vymyslieť, aby to bolo zaujímavé, pútavé, aby ste tu zažili také krásne divadelné chvíly, ako vy, že sa vtiahnete, alebo necháte sa vtiahnuť do toho divadelného sveta, príbehov o čarodejniciach, o pirátoch a o všelijakých iných postavách. Takže verím, že trošku ste zabudli na svoje trápenie, že ste sa potešili s nami. Svet je všelijaký, ale verím, že túto dobrú energiu a dobrú pozitívnu taký elán budeme dnes a šíriť ďalej. Takže dúfam, že sa takto stretneme, aj budúci rok, takže ste srdečne vítali, keď sa podarí. Ďakujem.